Taking trips around the globe, bringing game back. Touchdown hood, happy that I came back. Take a photo with my granny for the memories. And if it's for a good cause, I'm buying 10 of these. Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside. Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu vám ukážem, ako vyzerá približne 48 hodín pred zápasom aj zápas a je to posledný prípravný zápas a je to generálka na novú sezónu, takže ja to nebudem ďalej zdržovať a poďme na to. No a deň začínam klasicky raňajkami, takže takéto naložené raňajky a nebudem to ďalej zdržovať, idem sa naraňajkovať, tak dobrú chuť a neskôr vyrážam do gymu. No a ako som už spomínal, tak dneska je deň pred zápasom a nie je to typický deň pred zápasom, keďže ešte stále príprava, takže dneska opäť budem makať, takže toto dojem, doraňajkujem a idem, rovno vyrážam do gymu. Takže zacvičím si troška vršok, dám si tam dynamiku, mobilitu a po obede ma čaká ešte predzápasový tréning, tiež to nebude typický predzápasový tréning a tak ja vám ukážem celý tento deň a poďte so mnou, takže ja sa na to teším a teším sa hlavne na zajtrajší zápas, takže poďme na to. Takže ja už som vyrazil a som akurát na ceste do fitka a týmto by som vám chcel poďakovať všetkým, ktorí ste napísali veľmi pekné komentáre, že mi držíte palce, že nech sa mi darí. A veľmi si to vážim a ďakujem každému jednému, kto za mňa myslel a kto napísal komentár, aj správy, veľmi si to vážim a tak chcel by som zodpovedať na pár vašich otázok. Takže veľa otázok bolo, že akú pozíciu hrávam, takže hrávam krídlo, väčšinou sprava alebo zľava a ešte bola tam veľmi zaujímavá otázka, aké číslo budem nosiť túto sezónu. Tak ako niektorí zase už viete, tak už nejaké 2-3 sezóny nosím sedmičku, to je moje obľúbené číslo a aj túto sezónu budem nosiť sedmičku, takže vamos. No a ďalšie otázky si zodpovieme neskôr, takže ostaňte určite naladení, ostaňte ďalej pozerať a teraz idem cvičiť, tak poďme na to. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars. I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they doubt it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the go. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record. No ja som akurát došiel domov a idem sa naobedovať, už som strašne vyhľadol a nech to ide rovno do svalov po tom cvičení, nech hneď dobre zregenerujem. Takže čo tu vlastne máme, takže klasika, kurácie prsia, hĺzky, ryža. No a toto ľudia, toto je game changer, určite odporúčam. Je to vlastne cvikla, je to červená repa a je to fakt veľmi dobre pred zápasom, veľmi dobre to prekrví, je to antioxidant a má to fakt veľmi dobré benefičné účinky. Budete sa cítiť veľmi dobre potom, ja to určite odporúčam a z mojej vlastnej skúsenosti to je fakt game changer, takže určite odporúčam vyskúšať. Ja som kúpil v Lidli alebo v Tesku, hoci kde to kúpite v Alberte, stojí to 1 euro, pol kila, je to už predvarené, takže si to rovno môžete dať ako prílohu a je to aj dobre to chutí, takže taká menšia rada odo mňa a ja sa idem teraz naobedovať a možno odpoviem pri obede na vaše otázky, takže dobrú chuť a poďme na to. No a rozhodol som sa, že pri obede zodpoviem na ďalšie otázky, tak ak máte na mňa nejakú otázku, tak kľudne napíšte dolu do komentárov a vyberiem tie najlepšie, najviac zaujímavé otázky a pokúsim sa ich zodpovedať v ďalšom videu, tak určite neváhaj a napíš mi otázku. A otázka na mňa bola, že či som už odohral nejaké prípravné zápasy, tak
Tak áno, odohral som už 2 prípravné zápasy, jeden bol proti Opave, kde som dal asistenciu a nadviažem na to ďalšou otázkou, či som už strelil gól za Bílovec. Áno, strelil proti Hlučínu a verím, že naďalej to bude padať, naďalej budem dávať dobré výkony, góly, asistencie a verím, že si ma všimne nejaký profesionálny klub a že to je len otázka času, takže tak, dúfam, že som vám zodpovedal a ja sa idem teraz konečne naobedovať a vidíme sa neskôr. No ja akurát vyrážam na predzápasový tréning a toto je všetko z predzápasového dňa, z piatku a ohlásim sa vám opäť sobotu, takže zatím. No a je to konečne tu je match day, ja som sa pred chvíľkou zobudil, už som sa stihol aj naraňajkovať, dal som si takéto úžasné lievance, tak ak vás zaujíma recept, tak si určite kúknite minulé video, kde som to všetko opísal. A je to výborný zdroj sacharidov, nech mám energiu na celý zápas, takže dal som si takéto naložené raňajky a potom som si samozrejme prečítal niečo z Biblie, God first a ja sa idem teraz pobaliť a idem vám ukázať, čo si všetko zo sebou beriem, tak poďme na to. Takže kopačky, štúcky, chrániče, takže kopačky mám z 11 Team Sports, tak aj ty keď potrebuješ nové kopačky alebo nejakú športovú výbavu, športové oblečenie, určite chod na 11 Team Sports a použij môj kód TIMO10 a ešte ma aj podporíš a ešte ušetríš, takže spolu sa podporme a určite si niečo nakúp a označte ma na Instagrame story a ja to určite prezdielam. No a ďalej tu máme chrániče z faulu, aj ponožky z faulu, tak ak by ste chceli aj vy takéto chrániče a ponožky, tak určite chod na Foul Football a akurát prebieha zľava na všetky chrániče minus 10 € a minus 250 korún, tak to určite využite. Využil som to aj ja a objednal som si takéto nové chrániče, sú strašne krásne, nádherné a veľmi veľa pre mňa znamenajú. Je to fakt nádherný darček, ak by si chcel niekoho potešiť alebo aj sami seba potešiť, tak určite odporúčam a ja už to nebudem ďalej zdržovať a vidíme sa na zápas, takže highlight video príde za chvíľu a držte mi palce a vidíme sa neskôr. Peace. Like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. You gotta be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. Slide around the city with my day one niggas. I ain't gotta worry cause they A1 niggas. Wasn't in the field then you can't come with us. My little shawty going stupid, going straight dumb with us. I'm a big time nigga, still humble in the hood. Gotta keep it positive on nothing but the good. When I'm on vacation, I be stunting like I should. Got a real queen falling, she gon' stumble on the wood. And I still be doing business with my brother them. And I know that if I got it, I'ma cover them. And I know that if I need it, they gon' give it back. Gotta practice what you preachin', I be living that. Taking trips around the globe, bringing game back. Touchdown hood, happy that I came back. Take a photo with my granny for the memories. And if it's for a good cause, I'm buying 10 of these. Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside. Tak ľudia, videli ste sami, čo sa stalo. Bol to fakt nepríjemný zákrok, nepríjemný súboj a vyvrtol sa mi členok vlastne a hneď som išiel dole, ani som nepokračoval, ale cítil som, že to mohlo dopadnúť oveľa horšie a ja verím, že to nebude nič vážne. Teraz je už 2 dní potom a už je to lepšie, už pomaly chodím a robím cviky na to s minibandom, bicyklujem s tým a robím cviky na rehabilitáciu, dávam si na to krém, takže a hlavne moja viera je veľká, verím, že Pán ma uzdraví a že opäť budem môcť byť na ihrisku a verím, že týmto ma chce niečo naučiť, takže ja budem trpezlivý, ak bude treba a verím v skorý návrat. Takže ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca. Ak sa vám video páčilo, tak určite dajte like, komentár, odber, zvonček, aby vám neunikla moja tvorba a dúfam, že sa vidíme už čoskoro a verím, že stihnem aj začiatok sezóny.
tak určite ma sledujte naďalej, lebo všetko vám budem prinášať, videá, vlogy, videá z zápasov, z tréningov, z posilky, všetko vám budem dokumentovať, tak určite ma naďalej sledujte a ďakujem, že ste to video pozreli až do konca. Vidíme sa u ďalšieho videa. Peace.